Vydajte sa s nami na cestu. Na cestu spoznávania príbehov života na tejto zemi. A nepôjde o hociaké príbehy. Pôjde o veľký príbeh samotného života. Vyberieme sa na plavbu objavov, na safari, ktoré nám odhalí svet divočiny novým, vzrušujúcim spôsobom. Evolucionisti sa pokúšajú oddeliť vedu od svetonázorov či filozofie, ale je to zbytočné a nečestné. Teória, že z chemických látok by sa mohli vyvinúť živé organizmy, vyvoláva s každým novým vedeckým objavom veľké otázniky. A nie je to preto, že by bolo zložité interpretovať fakty. Istý evolucionistický profesor biológie na Kansaskej štátnej univerzite uviedol: aj keď všetky dáta poukazujú na inteligentného tvorcu, takáto myšlienka je z vedy vylúčená, pretože nie je naturalistická. Keď Charles Darwin napísal svoj Pôvod druhov, nič o DNA a mikroskopických kódoch života nevedel. Ak by bol tieto vedomosti mal, jeho kniha by možno nikdy nebola vydaná, pretože DNA rozpráva príbeh, ktorý evolucionisti chcú pred vami zatajiť. Už 150 rokov sa vedie táto debata o pôvode života, no teraz je konečne uzavretá.